Víťazná séria Jaroslava Haláka sa natiahla už na 11 zápasov a slovenský brankár má nový klubový rekord New Yorku Islanders. Vitajte pri športe. Ostrovania si poradili s Otavou a pokazili tak večer legende Danielovi Alfredsonovi. Švéd dal profesionálnemu hokeju definitívne zbohom. Slovan Bratislava posledný krát v tomto roku vyrazil na trip v KHL. Po vystúpení v Soči sa od včera pripravoval v Moskve na duel s miestnym Dynamom. Kolega Martin Sivák si v Moskve našiel čas aj na rozhovor so slovenským futbalovým reprezentantom Jánom Ďuricom, ktorý už štvrtú sezónu oblieka dres Lokomotívu a patrí k stabilným pilierom obrany. Dnes bolo na programe 30. kolo hokejovej Tipsport Extraligy. Začíname vo východniarskej metropole. Košičania sú síce na čele tabuľky, no po prehre s našou 20-kou si pohnevali fanúšikov. Podarí sa oceliarom udobriť si ich zápasom s Piešťanmi? Tomáš Klobučník si na majstrovstvách sveta v krátkom bazéne v katarskej Dohe vyplával vo finále na 200 metrov prsia 5. miesto. Zároveň časom 2 minúty 4,29 sekundy vytvoril nový slovenský rekord. V predvianočnom období je čas aj na dobré skutky a jeden taký urobilo trio futbalistov trnavského Spartaka. Marek Janečka, Erik Jendrišek a Ján Vlasko. Do denného detského sanatória na Trnavskom prednádraží prišli potešiť svojich najmenších fanúšikov. Súťažný návrat golfovej superhviezdy Tigra Woodsa po zranení. Ako to povedať, nevyzeral úplne ideálne. V úvodný deň podujatia Hero World Challenge sa poriadne vytrápil a mal aj kusisko smoly. No a na záver ešte jedna pozvánka na zajtrajší neobyčajný deň, ktorý bude patriť deťom. Sledujte deň s nadáciou Markíza, počas ktorého je našim jediným cieľom pomôcť deťom, ktoré v živote nemali vždy šťastie. Prvý vstup naživo štartuje na Markíze už o 8. Nenechajte si ho prosím ujsť. Krásny večer a ráno dovidenia.